OK, ja tu v Robloxe som našiel hru Rebex. Či mi to dá zadarmo Robuxy? Schválne, uvidím. Načíta. OK, som v hre a teraz musím preskákať jak v každej hre. Som zrazu v druhej stage. OK, kamo, zatiaľ to je dosť easy. Hovno, kamo, skoro som teraz spadol, sorry. Jump over lasers. Jump over lasers 2. A tu skáčem jak Smrť 1 pro ne. Oh môj bože. OK, som tu. Smrť 2, kamone. What is that? Oh no. Smrť 3. Som na konci, schválne, či mi to dá Robuxy. Kamone, mňa to tá hra obejtila. Mňa tá hra vybejtila. To snad ne. Robí si zo mňa ne. To snad ne. Ne.